Zdravím vás opäť na svojom YouTube kanáli Chlapec z dediny. Tak mal som celkom dosť dobré ohlasy na túto Husqvarnu 235, kde by ste chceli vidieť porovnávačku ohľadom štýlky 170. Tak štýlku 170 nemám, ale mal som ho v rukách, robil som s ňou, aj som ho servisoval, takže viem to porovnať, čo sa týka tejto koncepcii. Takže ideme na to, ukážem vám to plusy a mínusy. Takže začneme najprv s tými plusmi. Takže plusy sú pružinové silné bloky. Tu je jedna pružina, druhá pružina, tretia pružina. Čiže sú tu tri pružinové silné bloky. Zatiaľ čo štýlka má plastový, či guma. Čiže je to lepšie odvibrované, píla menej vibruje v rukách, proste je to o dosť lepšie. Ďalšie plusy sú, čo sa týka filtrácií, áno, je tu tiež plus, jak má štýlka, ale to ospravedlňuje to, že toto je air injection, a keď to popise nemá. Je tu veľký masívny usmerňovák vzduchu s bočným nátrubkom, ktorý tlačí vzduch priamo túto. Čiže to ospravedlňuje. Ďalšie plus, čo je akože pre mňa, ako pre, jak to poviem, ako pre držiteľa píly, je v tom, že štýl má pridať, sytič, pustiť, navrteť, vydať druhú polohu, naštartovať a vycvaknúť poloplyn. Tu potiahnem, automaticky mi zapne polohu, štart, jak ja potiahnem, odpáli, že sa píla ozve, buď sytič zasuniem a nechám tam poloplyn, alebo to nechám v tejto polohe a jak sa mi ozve, tak sa mi vycvakne sám. Vypne sa týmto štýlom, zapína sa dohora. Ďalšie plus, čo je ako pre mňa dosť dôležité, ako pre zákazníka, je, jak to poviem, jak vám to vysvetlím? No, vysvetlím vám to týmto štýlom, že je tu táto jedna matica. Čiže je to také jednoduchšie, nepotrebujete ďalšie náradie zbytočné, čiže len chytíš, otvoríš, doťahneš, došponuješ, vybavené. Áno, toto isté má aj štýlka, lebo tie sa dajú objednať takisto, ako tieto Husqvarny, dajú sa objednať dali sa objednať dve verzie. Ečko, čiže E-séria a Classic. Toto je konkrétne tá E-séria, čiže tam to je také plusy a minusy, no ale v podstate toto isté má aj štýl, ale tomu sa ešte vrátim. Ďalšie plus je tento válec. Tento válec je X-Toro, to znamená, že má piest, ktorý má, počkajte, piest, ktorý má takýto výzor. Čiže toto je ten piest. Má tieto bočné kanály, takto vyfrezované do piestu, to znamená to, že piest, jak ide už od výbuchu dole, tak sa otvára tieto dva kanáliky, to prebehne vzduch a vytlačí to s nábehovými kanálmi na palivo, tady to vytlačí vzduch a lepšie to vyfúkne spaliny ven. Tak by to vyšli, že malo fungovať, keď nie, tak ma opravte v komentároch. No, to je tak všetko asi. Ideme k mínusom. Mínus je v tom, že tu je dvojklapkový karburátor. To je to, čo som ti hovoril o tomto X-Toro. Prvá klapka je čisto len palivo, druhá klapka je čisto na vzduch. To je, by som povedal, pre mňa taká nevýhoda, ako pre opravára alebo servisáka je v jednoduchosti klása, jedna klapka a finito. Lenže to zase veľa ľudí bude drtiť v komentároch, že trepem kraviny. Áno, trepem kravinu, lebo tým pádom, jak je tu tá dvojklapkový karburátor, je to menej to žere benzínu, tým pádom, tak ide ten vzduch, to lepšie vytlačí a je tu menšia spotreba. To je také ešte plus u tohto. Mínus. Štýl má toto ďaleko lepšie doriešené. Vy máte tento šponuvák a zhora máte ten šrobík. Ten šrobík je lepšie doriešený v tom, že tá reťaz sa pekne drží podľa toho šrobíku. Tuto, jak to ja šponujem a točím, tak vždy sa mi okúščík vráti naspäť. Takže ja keď to doťahujem, musím toto chvíľku takto podržať, aby sa mi reťaz spátky nevrátila. To je ďalšie mínus. Čo sa týka chladenia, tak ako štýl to má o dosť lepšie riešené, ten plech
síce tu je vidieť, že plech to opína, ale štýl má ten plech masívnejší, toto nie je originál, toto mám ja výfuk z partnerky, takže štýl má o dosť lepšie riešenie to chladenie a to je absencia pumpičky, štýl to nemá, takže jednoduchosti je krása, jedna pumpička, či jedna hadička a týmto hasne, tu sú 3 hadičky, aby ti nebolo málo, hlavná, prepad a obeh. Takže to je taká nevýhoda, by som povedal pre mňa. Ďalšia vec, čo sa týka, toto má easy start, úplne odflaknutý, štýl to má na úplne iné úrovni. Tuto, jak vy potiahnete, tak proste toto malé dieťa by proste nenaštartovalo. Proste štýl má easy start taký, že vy len takto len potiahnete tak jemne a hneď motor pretáča, proste má to lepšie doriešené. Čo sa týka klukovky a motoru, osadenie kluky je zhruba totožné s tým rozdielom, že štýl 170 má komplet celý polomotor, ktorý sa len vybere a vyčistí sa priestor a loží sa naspäť. Tu, kebyže to spravím, musím to znova celé silikonovať. Ako má tu tiež hliníkový ten spodok, ale je to zalaté tuto vnútri v kártri, čo je taká dosť veľká nevýhoda. Štýl to má zase lepšie doriešené. Ďalšia vec, absencia krúžkov. Tuto je iba jedno krúžok, štýl má 2 krúžok, čiže 2 krúžky lepšie utesňa. Čiže tuto motor sa skôr vybehne ako u štýlky a podľa mňa je tým pádom tá štýlka aj ďaleko silnejšia. Toto má papírovo 1,3 kW, štýlka má 1,2 kW, ale papír znese, podľa mňa je štýlka o tohto silnejšia. Čo sa týka výfuku a tohto, tuto to zase má veľké plus Husqvarna. Tento výfuk nie je originál je tento výfuk, čiže on keď sa sem dá, je tu všade veľmi veľa miesta. U štýlky to je také, že natesno celkom a štýlky hlavne trpá tuto, hlavne trpá v tom, že sa opalujú kartre. Takže to je dosť také veľké mínus u štýlky a plus u Husqvarny. Ďalšie plus je táto rúčka. U Husqvarny, keď sa vám toto náhodou zlomí, víte si dokúpiť samotnú túto rúčku. U štýlky nie. U štýlky, keď sa náhodou toto zlomí, vy to musíte celé meniť aj s týmto. To je celé v kope. To je ďalšia nevýhoda. Ďalší veľký plus u štýlky je v tom, že tu máte transparentný priezor. Tým pádom vy si vidíte jak stav oleja, tak stav aj paliva. Tuto to je vôbec. Čiže to je ďalšia absencia. Ďalšia absencia je v tom, že táto píla má v základe 325-kové delení. A ja som sem aktuálne dal husqvarniackú líštu zo Husqvarny 135 Mark II, čiže 3.8. Buben spojky mi pasoval z partnerky, takže to budeme ešte testovať, či je to vôbec chutí, lebo štýlka má v základe 3.8, 1.3 alebo 1.1, záleží tiež od verzií. Takže tu je piest, jedno krúžok, 1.2 a štýlka má neviem, či je buď 1.2 alebo 1.5, to by som už klamal, to si zase už nepamätám presne. Čiže je tu veľa plusov, veľa mínusov, ale čo sa týka ceny a funkčnosti a životnosti, tak určite by som išiel do štýlky. Do tohto by som absolútne neišiel, dneska z toho dôvodu, že keď to berem vo vrchole slávy, táto píla stála 220 €, štýlka stála ako 250, tak si radšej doplatím tých 30 € navyše. A ďalšia vec, je to ľahšie, štýlka je ľahšia, jak toto, síce dobre, má to pružinové silné bloky a teď, ale toto s touto lištou 35-kou, s užšou lištou, toto má 1.3, ale je to odľahčená. Komplet vyláta, nie je tam ani olej, ani benzín. S touto lištou, dal som to na váhu, má to 5,5 kg. Zatiaľ čo štýlka, samotná píla váži 4,1 kg, alebo 4,2 plus reťaz, lišta, pohonné hmoty, no nežerem sa, dostaneme na nejakých 5,2 kg. Toto váži samotné, z leťazov a z lištu, toto váži 5,5. Keď sa nalejem pohonné hmoty, tak sa dostaneme na nejakých 6 kg, lebo to je 3,5 deci by mala mať palivo a 2 deci by mala mať olej, takže sme sa niekde pri 6 kg a štýlka je furt ľahšia. Čo sa týka spolahlivosti, tak určite by som išiel jednoznačne do štýlky. Tuto sú podľa mňa úplne zbytočne vyhodené peniaze. A ďalšia vec, obidve, či Husqvarna alebo štýlka,
Keď sa vám náhodou prerazí karter, tak sa musí komplet celý meniť, lebo jak olej, tak aj benzín je v kartri. Takisto to má aj štýlka. Ale u štýlky to je výhoda v tom, že vy keď si prerazíte palivovú nádržku, tak sa len chytí, vyťahne takto nádržka, dá sa nová za 2 €. Tu, keď sa to spraví, tak šibi 90 €. Nový karter. To je ďalšie minus u Husqvarny. Takže keď som vám týmto pomohol ohľadne výberu, tak určite by som jednoznačne išiel do štýlky. Takže ak sa vám toto videjko ľúbilo, tak poprosím odber, lajčík, zdieľajte a uvidíme sa pri teste tejto lišty, či jej to vôbec bude chutiť. A robím si teraz taký menší projekt, takže ak chcete mať dlhé videá, nielen shorty, že chcete vidieť pre stavbu, tak ja budem prerábať Husqvarnu 350 a budem z toho skladať XP. Takže ak vás to bude zaujímať, tak napíšte do komentáru, že či mám robiť shorty alebo dlhé videá a dajte vedieť. Takže ak sa vám toto video ľúbilo, ešte raz poprosím odber, lajčík, zdieľajte a uvidíme sa pri niečom novom. Čaute.